Takže vítajte u mojho nového videa z Unturnet. Som tu spoločne s Dead Monsterom. A dneska budeme chodiť do mesta, zabíjať zombíkov a hľadať ďalší generátor. A stopuješ to? Dobre. Takže veci tam odložíme. Čo tam robíš? Děláš? To, co máš? No dobre, tak poď. Ty vado, to sme tam parkli. Počkej, koľko máš benzína? 92 chlapy, ty. 74 a... S ním cuvnem. Asi máš už plné. No. Páska, dobré. Jo. Ďalšia páska. No dobre, poď na výpravu. Ja tu mám dobré zbranie. Ak máš veľa nábojov. Dobre. Takže kde teraz pôjdeme? Nie. Nie, pôjdeme, ja viem kde. Nastup do... No, tak dobre. Ale neukážem ti to najkulovejšie miesto. Zražili sme nikoho. Tak čakaj na mňa. Tak čakaj na mňa, ja už idem. Čekaj na mňa. Ďalej. Bugol som ti to najrýchlejšie auto. Mám tvoje. Možno, ak ti nesklzne do vody. No, je tu zapnuté PvP. Je tu zapnuté už. No, ale na majiteľa to nepôjde. No, ja som majiteľ serveru. Ale ja som majiteľ serveru. Takže mňa nezabije. Čakaj na mňa, please, a vypnem ho. Nie, už čakaj, už tam som. No, tak v tejto hre by fakt akože mohli pridať nejaký vodný skúter, loď a také, to by bolo dobré. Vypni si to, ako sa tomu vraví, to svetlo, please. Dobre.
Ale nie daj N-ko. N. N. No, dobre. To kde sme? WTF? Tak to inak by sme mohli bývať. No tak dobre, toto bude náš bunker. Tu sú že vraj dobré veci. Tam dole je také podzemie, to o tom viem. Už som ho vypol, už sa neboj. Co si udelal? Ne. Smoke granát. Bandáž. A tu už som mal. Nemám moc veľa miesta. To čo je? Aha. Nie. No, styky nemám, nechal som doma. Ale sekeru asi iba mám. Máš ho? Ja by som sa tiež mohol poliečiť. Ja mám dresinky 2. Jo? Ne. Bol si na tomto... Čakaj. Boli sme už na Atlaunts Isle? No, boli sme už tam? Alebo na Kautin Islande sme ešte neboli? Tam by sme mohli ísť. Tak dobre, poďme tam. Kde je? Nie, ešte ráno. No, veď ešte není mŕtvy. Čo? A jo? Ne, není. Ale ja som strieľal po... Ja som strieľal po inčiom. Strieľal po prasati. No. Raubika anymore. Tak poďme na ten Atlaus. Poď, please. No, či na ten Kautin Island. Tam som ešte v živote nebol. Nie, to je Holman Island. Vždy, hej, pozri sa, kde je ten druhý až ostrov. Dropnem ti. Pozri sa. Už prešlo 15 minút?
Ještě 16 minut? To už je... Počkaj, koľko je teraz minút? Chápeš, my už musíme končiť 15. Trubka. Tak čus.